Týchto hostí sme stretli na pravidelnej štvrtkovej akcii World by Women, ktorej súčasťou bola napríklad módna prehliadka šiat Heleny Jánošíkovej. Medzi modelkami sa predstavila aj naša kolegyňa zo spravodajstva Kristína Kormutová. Kristína má za sebou 18-ročnú kariéru tenistky a pamätať si ju môžete aj ako finalistku Miss Universe Slovenskej republiky 2008. Kristína pre Extra prezradila, že podobne ako ostatné tenistky, aj ona počas odpalov vydávala rozličné zvuky. Samozrejme, hlavne kvôli tomu sa chodili na mňa pozerať, zvykla som nosevať veľmi krátke sukničky a ani tak možno nezaujímala tá hra, ako to, aké zvuky budem pri tom vydávať a akú krátku sukňu si zoberiem možno na ten zápas. Organizátorom pravidelných večerov World by Women je Michal Menkina. Ten si napriek profesionálnej deformácii dokáže užiť takmer každú party. Profesionálna deformácia funguje stále, samozrejme, keďže tie eventy tvoríme a na našich už eventoch niektorých už som sa úplne uvoľnil veľakrát a práve tieto štvrtky sú pravidelné, takže môžem to už brať aj tak laxnejšie. Michalova priateľka Eva Cifrová môže porovnávať žúri doma i vo svete. Najviac ju oslovila jedna diskotéka v Miláne, v ktorej bola na pánov pripravená rafinovaná finta. Sú tam spojené toalety, ktoré sú predelené stenou. Muži vidia zrkadlo, ale ženy vidia tých mužov. Štvrtkový večer pripravovala aj aktuálna Miss Východnej Európy Vanda Galo. Tá si pre Extra zaspomínala na to, že v Číne mali žúrovanie počas príprav na finále zakázané. Dievčatá napriek tomu mali nutkanie tento zákaz obísť a utekať napríklad cez okno. Neliezli sme, lebo my Slovenky sme samozrejme, držíme sa pravidel a chceme čo najlepší dojem zanechať. Takže držali sme sa striktne pravidel. Potom sme si spravili strašný žúr tu a potom na oslavu toho môjho titulu. Počas večera bol hlavnou témou Svet podľa žien. Barbory Baluchovej sme sa opýtali, ako by vyzeral svet, keby ho riadila ona. Tak ja by som proste naredila to, že nech muži nepodvádzajú, sú verní a neklamú. Tak.